Šéf Združenia Československý lev Jozef Oklamčák ešte minulý rok prežíval krušné chvíle, keď podstúpil vážnu operáciu. Spoluorganizátor súťaže MIS sa našťastie zotavil a opäť organizuje jedno podujatie za druhým. Takým bolo aj prijímanie nových členov. Bolo v Slovenskom grobe. Prisahám vernosť a lojalnosť kráľovstve levov. A mačacej smečke, pretože ja som mačka od jedinka. Prišla som neskôr, pretože títo páni si vymysleli, že teda bude to tento deň, len ja som teda hrala v divadle na novej scéne Mamma Mia. Medzi nováčikmi bol však aj človek, ktorému Jozef vďačí za život, neurochirurg Robert Íleš. Dekoruje kto, pretože je to chlap, tak najkrajšia žena, naša kráľovná levíc Karin Hajdu, Robert Íleš. Keďže je maj, lásky čas, tak dneska sme zorganizovali majovú party levov. A samozrejme je taký iba užší výber ako našich členov Československého leva, pretože kapacity sú obmedzené, takže nemohlo nás tu prísť všetkých 100, aj nás tu iba 35. Levom zaspieval i Ľubo Virák, Paľo Drapák a pretože Jožko je odborník na krásu, nebolo medzi novými levmi núdza o pekné dievčatá. Dnes bolo dokopy 8 členov pokrstených v kráľovstve levov. Máme nových, tešíme sa, radujeme sa všetci. Príjemná spoločnosť, kde si máme naozaj čo povedať, raz za čas sa stretneme a je to všetko tak, ako má byť. Čo nám všemovci doprial? Člen vedenia Československý lev, profesor Fischer, sa nám pochválil novou knihou Na Slovensku sa úspech neodpúšťa. Neexistujú starí a mladí. Sú len dve kritériá. Vieš, nevieš. Umenie, hotovo. Koľko si dal gólov? Si dobrý? Koľko im si zabránil? Operuješ? Koľko ti zobral pacientov? Koľko ti žije? To je kritérium. A to isté medzi priateľmi a vzťahmi a tak ďalej. Na slávnosti levov zahviezdila aj herečka Karin Hajdu. So spevákom Tomášom Botlo si strihla rovno duet. Není nič krajšie, ako keď sa zídu správni ľudia po kope, vedia sa zabaviť, vedia si užiť a to všetko okolo toho, nie, Karin? Áno, presne tak, ako Laci povedal, je to, a už to tu aj zaznelo, že je to zoskupenie samých pozitívnych ľudí, pozitívne emócie, hudba, dobré jedlo. Robím vždy také prerábky, celosvetové známe skladby, ako je napríklad, som teraz nedávno prerobil George Benton, Nothing's Gonna Change. Ja som veľký priateľ s Willom Fischerom, s pánom profesorom, roky rokúci a s mnohými inými, Jožko Golonka, a oni ma teda navrhli a som povedal, že dobre. Jožko má naozaj veľký talent v tom, že dať dokopy zaujímavých ľudí s takým pozitívnym prístupom k životu. To je jedna stránka veci a druhá stránka veci, že im vie vytvoriť podmienky, kde sa môžu realizovať. Ako napríklad tu. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horňák.